Putin riešili aj otázku ruských vojnových veteránov z roku 1968. Európa musí byť jednotná, aby sa lepšie vedela presadiť vo svete, zaznelo na bezpečnostnej konferencii Globsec v Bratislave. Túžinu prekvapila blesková povodeň, voda vytopila záhrady a pivnice, zaliala aj kultúrny dom. Túžinu prekvapila blesková povodeň, voda v potoku sa prudko zdvihla a zrazu všetko zaplavila, a to ani veľmi nepršalo. Takto opisovali situáciu včera podvečer obyvatelia obce v Prievidskom okrese. Voda vytopila záhrady a pivnice, zaliala aj kultúrny dom či posilňovňu. Dnes je už hladina potoka ustálená. Takto zachytili včera podvečer obyvatelia Tužiny lokálnu záplavu. Voda prišla podľa ich slov z ničoho nič. U nás nepršalo, ale voda prišla niekde z hôr. Skrátka máme 10 kilometrovú dedinu a potok máme v takom stave, ako máme. Priestor pod starými mostami sa upchal za niekoľko minút. Vyrilo to betonové múry, čo tu bolo osadzené už možno, že pred 40 rokmi voda sa dostala za ne. Sme videli cez okno, že stúpa potok. Keď sme vyšli von a zistil som, že nemám ani kadiaľ prejsť, pretože tá voda už bola vlastne takto nejako. Na pomoc prišli prievidskí hasiči a dobrovoľníci z nedalekého nitrianskeho Právna. Bolo zatopených 10 domov, popod mosty sa usádzali konáre, tak to sme ešte odschraňovali. Podľa obyvateľov takáto prívalová voda zasiahla Tužinu naposledy v 80. rokoch. Správca toku Slovenský vodohospodársky podnik vidí za záplavou viacero príčin. V nesprávnom hospodárení v lese nad obcov a tiež v nelegálnych lávkach, ktoré nie sú technicky spôsobile na takýto prietok. Voda, ktorá tu z lesa stečie a priniesie odpad, sa na týchto lávkach zachytáva, čím dochádza k lokálnym záplavám. Štátne lesy sa dnes k záplavám oficiálne nevyjadrili, stretli sa však so starostom obce. Vodohospodári málo riešia problémy nášho toku. Pán zo štátnych lesov povedal, že lesy sú vyrúbané na opačnom strane, z ktorej doliny prišla povodeň. Je to také hádzanie si zemiaku z jednej strany na druhú a my ako obec s tým vlastne trpíme. Momentálne je hladina potoka ustálená. Tužinčania však budú odstraňovať a vyčísľovať škody ešte niekoľko dní. Miriam Dobrotová, RTVS. Jedna z najväčších vojenských operácií. Svet si pripomína 75 rokov od vylodenia v Normandii. Napriek tomu, že u nich nepršalo, opäť zasiahla prívalová vlna. V Tužine zaplavilo ulice a niektoré domy. V obci ani poriadne nepršalo a časť dediny zostala pod vodou. V Tužine, nedaleko Prievidze, sa z miestneho potoka stala divoká riava. Za niekoľko minút boli ulice a niektoré domy pod vodou. Autentické závery v momente, keď sa potok vylial z korytá, v obci len mrholilo a tak takúto spúšť nikto nečakal. Som nepredpokladal, že keď sa pozrieme z okna, že bude taká, že to bude také až zaplavené vlastne a zrazu boli zaplavené aj chodníky, cesty. 5 minút som bol z domu preč a zrazu prišla veľká voda z doliny. Práve tam totiž bola prietrž a v obci padlo len pár kvapiek. To prišlo odrazu dvor, to prišlo, to behom možno pol hodiny to stúplo. Vyhlásil som tretí stupeň povodňovej aktivity a jednoducho povolal som hasičov. Podľa hasičov sa voda dostala do 10 domov, zatopila najmä pivnice. Voda opadla rýchlo, no až vtedy sa ukázalo, čo blesková povodeň narobila. Cesty nám poškodilo, opodné múry, mosty sa dívam, že poškodilo nejaké. Odobchávali sme spriečené dreva pod mostami, ešte čistíme komunikácie od toho blata. Ulice a okolie domov ľudia čistili do večera a dúfali, že už pršať nebude. Doteraz sme robili s tými hadicami z vodou, sme to čistili. No a čakáme ešte na hasičov, nech nám pomôžu. Nech sa to doplní a potrebujeme doplniť bandasku zase. Mišo? Z Tužiny, Peter Ziman, televízia Markiza. Sledujete noviny, hlavnú spravodajskú.
spravodajskú reláciu televízie JOJ. Dnes s Luciou Barmošovou a Ľubošom Sarnovským. Dobrý večer, aj štvrtok priniesol zaujímavé udalosti. Postarali sa o to ľudia, aj počasie pridať. V dedine vôbec nepršalo, náhle sa na ňu valila záplavová vlna z búrky na úplne inom mieste. Ak Andrej Kiska vstúpi do politiky, príde o oslovenie pán prezident, ktoré by mu inak doživotne patrilo. Z prevráteného auta vystúpili dvaja opití muži, ktorí nevedeli odkiaľ ani kam sa bez vodiča obvinili. Orgánov na transplantácie sa u nás odoberá tak málo, že vznikol plán na zmenu. Lekárov budú školiť. V obci Tužina včera podvečer svietilo slnko. Ľudia neverili vlastným očiam, keď zrazu začala stúpať hladina miestneho potôčika. Ten sa v priebehu niekoľkých minút zmenil na dravú rieku a zatopil veľkú časť dediny. Horami nad dedinou sa prehnal silný lejak a všetka voda stiekla do potoka. Jasného neba to prišlo, ani kvapka vody tu nepadla a odrazu v hľade z hora to prišlo tá voda. Naraz sa to zdvihlo, to bolo behom pár minút, proste zaplavilo to tu všetko. Začalo zapkávať všetky mosty a lialo sa to vrchom, cez cestu, cez potok sa to vylievalo všetko. V dedine takmer vôbec nepršalo, napriek tomu sa miestny potok zmenil na dravú rieku. V dedine svietilo slnko, búrka vyčíňala v horách nad Tužinou. Dedinčania počuli hukot, to sa na nich valila záplavová vlna. Mostom išla voda, všetko zachytené bolo, to katastrofa. Tam je jedna topánka, tam je druhá a moje nevinde. My sme to mali už v kuchyni, tu v starej. A tuto po tej schody, v pivnici všetko sme mali zaliaté, same bahno, však vidíte, akože to tu vyzerá. Voda zaplavila aj pivnice viacerých domov. Hladina sa tak zdvihla, že zatopilo veľa domov, veľa pivníc, kultúrny dom nám vytopilo. Je to celé zatopené? Je to celé zatopené. Zhruba 10 domov sa čerpala akože v obci voda. Plus ako je nejaké garáže zapálené. Boli aj komunikácie zaplavené, veľa blata tam bolo. V dedine zasahovalo množstvo profesionálnych, ale aj dobrovoľných hasičov. Po pol hodine sa voda vrátila naspäť do koryta. Ľudia sa pustili do upratovania. Podľa starostu mohli byť škody menšie, keby bol potok poriadne vyčistený. Kompetentný ho to podľa jeho slov bezvýsledne žiada niekoľko rokov. To vyčistenie toho potoka by bolo lacnejšie ako tieto škody a následky, ktoré teraz vznikli. Tuto budeme platiť. Pavol Čertík, televízia JOJ. Ide o zametenie daňových únikov pod koberec? Nasvedčuje tomu postup pri vyšetrovaní okrádania štátu v konkrétnom prípade.